Takže ahojte, som vaša LPS Viva a toto je video o tom, no proste vám chcem povedať, že čo dneska večer dám na YouTube. Chcem tam dať také video, v ktorom budem niečo vyrábať. Počuli ste dobre, vyrábať. A prosím, nie, že keď si to pozriete, nie, že budete hovoriť niečo takéto. Pane Bože, veď to vyzerá, ako keby to vyrábalo dvojročné dieťa. No ne, ľudkové, toto si pekne nehovorte. Fuj, nič také si ani nevyrobím. Radšej si pozriem nejakého profesionála, nie takúto amatérku. Ho. Takže, toto prosím vás nikto nehovorte. Za prvé, keď nechcete, aby som to sem dávala, tak mi prosím vás napíšte teda do komentov. No a nekomentujte mi tie videá nejakými hnusnými spôsobmi. Inak si vás bloknem. Prečo si ma blokla? Čo som ti urobila? Len som ti okomentovala video. Ale ja ti nemôžem za to, že si mi napísala taký hnusný koment. Ale môžeš, čo také hrozné som ti urobila? No, vajce, tak ti poviem. Dovidenia, radšej si idem pozrieť niekoho lepšieho, než si ty. Takže prosím vás, nič takéto. Je vám to jasné? Dobre, ďakujem za pochopenie a dovidenia. Čaute. Lúči sa s vami LPS Viva a